Ahoj, si UGC tvorca alebo influencer. Chceš konečne získavať pravidelné spolupráce na tvorbu UGC videí a zároveň mať zdroj pasívneho príjmu? Vítaj na Affilkit. Je to moderná platforma, kde tvorcovia 100% získavajú spolupráce, pretože tvoje videá a portfólio uvidia priamo značky z našej databázy. Keď sa im tvoj štýl páči, okamžite ťa môžu osloviť cez náš interný messenger na platenú tvorbu videí. Vytvor si svoje profesionálne portfólio, nahraj ukážkové videá, pridaj produkty, fotky a svoj affiliate link. Každé tvoje video sa zobrazí v katalógu tvorcov aj v katalógu videí, ktoré značky denne prezerajú. A najlepšia časť je, že zarábaš dvojnásobne. Platené UGC spolupráce od značiek a zároveň pasívne provízie z produktov, ktoré pri svojich videách odporúčaš. Tvoje video zarába aj vtedy, keď si offline. Zdieľaj svoje videá na sociálnych sieťach, buduj svoje meno a nechaj svoj digitálny obchodík pracovať za teba. Affilkit je platforma, ktorá tvorcov posúva dopredu. Ak chceš mať reálne výsledky, zaregistruj sa ešte dnes a ukáž, čo dokážeš. Affilkit. Tvor, odporúčaj, zarábaj.